V útorok 5. apríla 2011 skoro ráno prišiel aj na kozla mráz. Presnejšie, partia šikovných a nadaných ľudí začala v rekreačnej oblasti Ždáne neďaleko Prahy nakrúcať reklamu na 11-stupňového veľkopopovického kozla. Celý reklamný spot nebude dlhší ako 30 sekúnd. 30 televíznych sekúnd však znamená v skutočnosti hodiny a hodiny mordovania na pľaci. Opakované zábery, rôzne uhly pohľadu, diskusia, pokusy, omyly a zase pokusy. Za hodinu práce filmári často nakrútia materiál, ktorý sa vám pred očami myhne na sekundičku či dve. Výroba reklamného spotu, to je tvrdá práca, spolupráca a často aj nadpráca desiatok a desiatok zúčastnených. Na tejto reklame napríklad spolupracovalo viac ako 50 ľudí. Na začiatku je samozrejme najdôležitejší nápad. Ten sa rodí v kreatívnych tvorcoch, ktorých v tomto prípade bolo toľko, že ešte aj kozel by spočítal na prstoch jednej ruky. Ak by tam teda tých prstov mal 5. Je to týmová práce, ve kterém se všechno vyvíjí, takže vždycky někdo přijde ještě s nějakým doplněním a my si řekneme, to je možná dobrý, to je dobrá věc, ta by se tam měla zakomponovat a potom se na to nabalují další myšlenky. Hlavní idea je ta, že vlastně kozel 11 má tak dobrou chuť, že když ji ochutnáte, tak si nemůžete pomoct a začnete vlastně básnit, takže ta chuť ve vás probouzí, řekněme, kvality, o kterých jste sami nevěděli. Hlavné úlohy zverili tvorcovia aj do rúk profesionálnych hercov, ktorí ich na castingu presvedčili svojou spontánnosťou a improvizačným talentom. No, štandardne si so mňa budú kolegovia v práci robiť srandu, takže vždycky to tak býva. Aby toho však nebolo málo, pred režisérom Milanom Balogom a jeho štábom stála ešte náročnejšia úloha, ako by sa na prvý pohľad zdalo. V tejto reklame totiž museli použiť 3D animovaného kozla. Nesmel byť modrý ako Spielbergov Avatar, ani taký neskutočný. Práve naopak, musí sa čo najviac podobať tradičnému kozlovi, notoricky známemu symbolu tohto kvalitného českého piva. Na jeho digitálnej verzii pracovali v štúdiách takmer 3 týždne. My ho vieme urobiť 3D, úplne realisticky a to naše 3Dčkové je neúnavné, ochotné a veľmi poslúcha režiséra. Počas nakrúcania reklamy využili 3 kameramanské vozidla, jedno auto špeciálne určené iba na kostýmy a viac ako 200 metrov všakovakých káblov. Akce o stupeň bohatšia chuť. Pri tvorbe a nakrúcaní takej reklamy musia tvorcovia myslieť na všelijaké drobnosti, napríklad aj na to, že túto reklamu pripravujú do letného vysielania a tak sa nemôžu na pľaci herci triasť v kožuchoch. Pripomíname, že počas nakrúcenia teploty iba jemne lízali 15 stupňov. Tohle je můj kostým bez tady toho všeho s takovýma bílýma botičkama, ale vzhledem tomu, že je asi, já nevím, kolik jak může být stupňů. Málo stupňů a já jsem hodně zimomřivá, tak tohle je můj civil zároveň. No. Většinou se den dopředu ví přesně, jaký počasí bude a pak se, když to vychází, že je to půl na půl, tak se lidi modlí nebo se posouvá natáčení. Prirodzene, ak by sa počasie zhoršilo a na kozla by naozaj došiel mráz, nakrúcanie by sa muselo jednoducho prerušiť a vyčkať na priaznivejšiu situáciu. Každé zdržanie pri výrobe je však nepríjemné, pretože spôsobuje ďalšie a ďalšie komplikácie. Nakrútením materiálu totiž výroba nekončí. Keď skončia svoju prácu herci, kameramáni, svetliči, režisér a ostatní členovia štábu, nastupujú ďalšie kolieska v tomto obrovskom stroji. Aby sme nezabudli, o 50 hladných krkov na pľaci sa musí aj niekto postarať. V tomto prípade to bol kuchár. Ten čaroval s takmer 15 kilami mesa, z ktorého dostal za úlohu pripraviť 70 porcií jedla. Bude smažený vepřový, potom bude kuře s kešu, ořechy a zeleninou, pak bude filet z nilského kouna s rajčatou omáčkou a risotto s chřestem a parmazánem. Reklamu na 11-stupňového kozla mohli diváci vidieť už 2. mája. Pozrite sa teraz na výsledných 30 sekúnd, na ktorých makali desiatky ľudí celé týždne. O stupeň bohatšia chuť na jazyk môj priletela. O stupeň bohatší kozel dokáže veľa. Náš jazyk blažený chce opísať novú lásku. Čo zažil, keď stretol kozla 11? Objavte aj vy o stupeň bohatšiu chuť pre váš jazyk. Nový kozel 11. O stupeň bohatšia chuť.